Plynulý a bezpečný prejazd medzi Popradom a Kežmarkom. To si všetci sľubujú od novej cesty prvej triedy. V hodnote takmer 31 miliónov eur tu vyrástol privádzač, rozšírená cesta a vlastne istým spôsobom obchvat, hlavne v Matejovciach, ktorý znamená väčšiu bezpečnosť, plynulosť, rýchlosť na ceste prvej triedy číslo 67. Výstavba cesty, ktorá prebiehala za plnej prevádzky, si vyžiadala takmer 1 miliardu eur. Je tu dosť zložitý terén, pretože sa napríklad odkláňala rieka, čo je vážna vec. Drahé boli prekladky inžinierských sietí a stavba má niekoľko mostov. A to, čo je pod zemou, to sú prekladky vedení, tiež vyvolávajú ďalšie investície. Nová cesta by mala skrátiť jazdu autom v čase dopravnej špičky minimálne o polovicu. Vydýchnú sa obyvatelia mestských častí Popradu, Stráža a Matejovce, ktorí dopravné zápchy pociťovali v najväčšej miere. Táto nová komunikácia vyriešila množstvo starých problémov, ktoré sú dnes minulosťou, ako napríklad križovatka do mestskej časti Stráže, kde svetelná signalizácia dnes už zabezpečuje plynulosť premávky. Takisto sa odklonila doprava z mestskej časti Matejovce, keďže cez túto mestskú časť denne prechádzalo 12 000 motorových vozidiel, čo bola obrovská záťaž. Zvýšenie výkonnosti komunikácie by mala doklepnúť výstavba nového železničného mosta. Projekt je zatiaľ vo fáze prípravy. Upriamil som pozornosť ministra aj na posledný problém, a to je železničný podjazd, kde je potrebné ešte tento rozšíriť na parametre tejto štvorpruhovej komunikácie, tak aby už všetky problémy v tomto smere boli vyriešené. No keď sme si poradili s riekou, poradíme si aj so železnicou. Navyše železnica patrí pod jeden rezort. Predpokladám, že v súčinnosti sa podarí urobiť nový most. Odovzdaný úsek dlhý 7 kilometrov je zatiaľ len prvou zrealizovanou etapou plánovanej rekonštrukcie. Táto cesta bude pokračovať ďalej smerom na Kežmarok s tým, že je rozpracovaná projektovo a v budúcnosti bude posilňovaná. Z hľadiska investícií by to malo nasledovať hneď po tejto stavbe. Verím, že sa dostane do programu 2014 až 2020 z eurofondov. Bez eurofondov sa nepohneme. Prvý skúšobný deň prevádzky novej štvorprúdovky síce nepresvedčil, no kompetentní prisľúbili nápravu. Predpokladám, že sa optimalizujú aj časové intervaly a že bude adaptívne budú spínať semafory, tak ako sa na takejto ceste patrí. Prisľúbená bola aj výstavba osvetlenia na Kežmarskej ulici smerom na Spišskú Sobotu, na ktorú sa v projekte pozabudlo. Mesto rokuje so Slovenskou správou ciest ako investorom a takisto ich projektantom, aby v podstate projekčne a investične doriešili verejné osvetlenie na časti ulice Kežmarskej. Ďalšia rozsiahla výstavba ciest prvej triedy je naplánovaná na jar budúceho roka. Investovať sa bude aj do ich správy a údržby. Z východného Slovenska sa to týka v rozsahu 190 kilometrov. Slovenská správa ciest z tých 1000 kilometrov, ktoré sú v nevyhovujúcom stave, bude mať po týchto projektoch takmer všetky cesty opravené a modernizované.